A koniec! Okamžite! Všetci preč, počujete? Party sa skončila! Práve naopak, teraz sa začína. Mohol by niekto vypnúť tú hudbu? Nestaňte sa na mňa tlačiť! Bracho! Daj si! Tak, teraz je to už definitívne v prdeli. Takže to máme rozbité okno, zničené závesy, obrazy a lampy. Prepálený a poliatý koberec, aj gauč. Väčšina nábytku je rozbitá na chodníku a v kúpeľni niekto otrhol umývadlo a potom sa do neho vygrcal. Mrzí ma, že pánu majiteľovi spôsobujeme výdaje. Ne, pozor. Pán majiteľ platí len štandardné ubytovanie. Všetko naviac si hradíte sami. Takže toto zaplatíte hneď, alebo to pripíšem na izbu. A nejaká zľavička by nebola? Nie, tentokrát určite nie, pane. Ale môžem vám poslať jednu pizzu gratis. Hm? Napíšte to na izbu. Dobre, hneď ako pôjdete na raňajky, dáme apartmán do pôvodného stavu.